Tak nachádzame sa v gyme OFA, Octagon Fighting Academy, a vlastne kde ja fungujem vlastne väčšinu svojej prípravy. Gala večer v Banskej Bystrici, v podstate to bolo pod nejakým záštitou Martina Belaka, ale plus Kunlun Fight, čo je vlastne akože sieť celosvetová zápasov a turnajov, ale môj zápas konkrétne bol na tom večeri v pravidlách Letvej, alebo kto pozná, tak Barma Boxing, predtým sa tak nazýval. A vlastne bolo to prvýkrát akože v histórii, kedy sa to konalo inde ako v Barme. Pravidlá sú také, že sa bojuje bez rukavíc, vlastne iba s bandážami, ktoré vám aj oni dajú, nemôžete mať svoje bandáže samozrejme. A povolené sú všetky techniky ako v tajskom boxe, plus hlavičky. Takže natural, živočíšny boj. a vlastne je tam ešte také, že neexistuje bodový systém, ale buď sa vyhrá KO, alebo je remíza, čo je pre mňa veľmi krásne a osľubujúce bolo. A vlastne aj keď je KO, keď je vlastne počas zápasu, keď borec sa nepostaví na 10, tak jeho roh si môže zobrať time a má 2 minúty na to, aby sa znovu prebral, a znovu bojoval. A takúto možnosť môže využiť pri 5-kolovom zápase 2-krát, pri 3-kolovom zápase raz. Na tento fight som sa proste extrémnu veľkú časť som strávil tu, v tomto gyme, v OFA, Octagon Fighting Academy, pretože tu mám nehoráznú podporu. Potreboval som na tento zápas byť mentálne pripravený, lebo ja som vedel, do čoho idem. Bol to môj sen, celú asi už 6 rokov sa dostať k barskému boxu, ale nebolo to jednoduché, proste ani do barmy sa dostať nič. Tak som vedel, čo ma čaká, a vedel som, že musím sa hlavne mentálne pripraviť, takže som potreboval pohodu a kľud a taký individuálny prístup, a ten som mal tu, či už zo strany ako také kamarádskej, že proste som tu mal pohodu, alebo či už profesionálne, a to bol kondičný tréning s Jakubom Štefekom, Muay Thai trénovanie s Martinom Silim, alebo mi veľmi pomáhal Robo Pukač a Tomáš Deák, lebo som sa venoval aj zápaseniu nejakému. Ale plus, samozrejme, že som chodil do Banskej Bystrice k Matevi, čo chodím vždy, lebo tam to je meka proste, Fire Gym, takže tam chodím vždycky. Takže tu a Fire Gym. No, môj super vlastne bol to barmanec, vlastne podľa samotných barmancov, aj podľa jeho ratingu, aj všetkých, čo mi bolo povedané už predtým, a dopredu som bol na to upozorňovaný, že je to vlastne hviezda, najlepší barmanec, či už v danej váhe, alebo celkovo proste v barskom boxe, proste jednotka momentálne. O tom svedčí samozrejme jeho bilancia, žiadna prehra, zo 60 zápasov 49 výhier. A veľmi skúsený a veľmi odhodlaný bojovník. Som mal zápasy akože hociaké s hociakými menami po celom svete a v Tajsku s rôznymi dobrými top tajcami, ale tu som prvýkrát v živote pocítil takú vec, že takú fakt, že živočíšnu, možno ne technicky, že tam nebola taká vyspelosť jak s nejakým Johanom Lidonom a bol neviem s kým som mal zápas, ale bolo tu vážne to na takej úrovni, že išlo ako keby o život. Viem si predstaviť, že to muselo vyzerať akože drsne veľmi, lebo tam padali hlavičky, veľa krvi, mám zlomený nos, bolo to naozaj taký boj, že krajina proti krajine úplne, ale naozaj. Že... A sa mi ľúbilo, že tí ľudia neboli od toho preč, že neboli ako keby len pozorovatelia, ale naozaj, že bolo cítiteľné, že v tom zápase sú úplne, keby tam proste aj oni bojovali, že tak to prežívali, no. Fakt, že všetkým vám nehorazne moc ďakujem za podporu, pomoc, za všetko, bolo to krásne. V najbližšej dobe by ma mala čakať odveta v júli, takže by som mal vycestovať do Barmy a mať tam zápas, ale tak mám teraz zlomený nos a doktor mi zakázal 5 týždňov vlastne sparovať, čo ja nesom samozrejme šťastný vôbec z toho, ale a snažil som sa to s ním dohodnúť na 3 týždne, ale povedal, že to musí byť 5 týždňov. Takže uvidíme, ale akože ja veľmi sa teším a chcel by som do tej Barmy samozrejme ísť.